Tak môj prvý vstup do témy Kunsthalle v Bratislave bol v roku 2003, kedy sme sa stretli s Andrejom Zmečekom, ktorý ma požiadal neoficiálne, teda tento materiál, ktorý som pre ňo mal pripravovať, nebol oficiálne zadaný Ministerstvom kultúry. Požiadal ma, aby som pripravil koncepciu. Potom som sa ešte dozvedel, alebo mi to on spomínal v tom čase, že takúto koncepciu ešte pripravuje Boris Ondrejčka spolu s Transitom. Bola to vlastne taká celková koncepcia o tom, ako by Kunsthalle v Bratislave mala fungovať. A veril som vtedy, že Andrej Zmeček vlastne z týchto materiálov bude vychádzať pri nejakých ďalších úvahách o tom, aby sa bratislavská Kunsthalle mohla založiť. Na druhej strane, keď si uvedomíme, aké inštitúcie dneska robia PR súčasnému slovenskému umeniu, a v tom čase práve vzniklo múzeum Danubiana, a uvedomoval som si, že mnohí ľudia, ktorí prichádzajú do pekných priestorov, obklopených prírodou, tak si budú mysleť, že toto je to kvalitné súčasné umenie, a uvedomil som si, že práve Kunsthalle, ktorá by sídlila v centre Bratislavy, by mohla výrazným spôsobom pomôcť vnímaniu súčasného výtvarného umenia širšou verejnosťou. Ja som možno zašiel v mnohých konkrétnostiach do detailov, ale vedel som, že práve tento návrh, ktorým prichádzal Transit, keby sa uskutočnil, tak by bol skutočne nesmiernym prínosom, a možno aj táto inštitúcia by mohla nejakým spôsobom sa odlíšiť od iných inštitúcií typu Kunsthalle v Európe. Ja som Národné osvetové centrum od začiatku považoval za nešťastnú organizáciu, aby bola spájaná s Kunsthalle, a vlastne všetky formy spolupráce aj vlastne s tým stavom, ktorý je dneska v Dome umenia, aj spolupráca Národného svetového centra s A4 sú všetko modely, ktorým by sa bolo treba vyhnúť. To znamená, že som bol od začiatku skeptický voči tomu, že by Erika Trnka mohla získať nejaké reálne právomoci, alebo že by získala v rámci ako zamestnanec Národného svetového centra nejakú silu alebo politickú podporu, aby mohla čokoľvek uskutočniť. To znamená, že nesledoval som to veľmi detailne, ale mám pocit, že to dopadlo presne tak, ako to dopadnúť muselo. Každý zodpovedný z pracovníkov, ktorí kedykoľvek agendu Kunsthalle na Ministerstve kultúry riešili, mal vždycky veľmi veľa dôvodov, prečo sa vlastne Kunsthalle nezaložila. Tých dôvodov boli desiatky a boli vždycky komunikované, pretože som mal pocit, že skutočne aj osobne všetkým týmto zodpovedným záležalo na tom, aby Kunsthalle vznikla, že to jednoducho neboli iba nejaké informácie, ktoré sa snažili voči výtvarnej obci púšťať. Ja som presvedčený o tom, že Kunsthalle v Bratislave dodnes nevznikla predovšetkým preto, že nebola politická vôľa. To znamená, že neexistovala žiadna politická autorita, ktorá by sa do tejto agendy pustila, ktorá by s tým spojila svoje meno, ktorá by sa rozhodla, že Kunsthalle skutočne treba. Druhým a nie o mnoho menším problémom je nejednotnosť výtvarnej scény. Teraz nielen teoretikov, ale aj umelcov, ktorí sa nikdy nedokázali skoncentrovať a spojiť a obhajovať svoje záujmy jednoznačne. Keď si uvedomíme, že v akých organizáciách sú dnes umelci organizovaní s relatívne veľkým počtom, tak to nie sú malé organizácie, ale je to práve Umelecká beseda, je to Slovenská výtvarná únia. A tieto organizácie samozrejme nevideli veľký priestor, že by ich členovia mohli pravidelne vystavovať v Kunsthalle. To znamená, že za Kunsthalle sa dá povedať, že bojovali iba jednotlivci, prípadne teoretici, ktorí boli nejakým spôsobom viac osamotení v tomto boji. A som presvedčený, že keby sa postupovalo podobne, ako sa, dajme tomu, spojili herci, keď sa rozhodli, že budova nového Národného divadla sa nepredá, ale dostavia ako Národné divadlo. Dokonca v tomto prípade premiér odvolal ministra kultúry, pretože si uvedomil, že proti hercom sa nehodno postaviť, tak jednoducho myslím si, že keby výtvarná obec ako celok vedela zaujať jednoznačný postoj a vedela by bojovať za svoje práva, tak by sme možno minimálne ku Kunsthalle boli o krok bližšie. V ďalších rokoch som bol členom ešte niekoľkých poradných orgánov ministra kultúry pre problematiku Kunsthalle. Vlastne ale od tohto času, kedy tam už vlastne Andrej Zmeček nepracoval, som mal pocit, že táto téma ako keby sa vyvíjala veľmi komplikovane.
Napríklad ďalší generálny riaditeľ po Andrejovi Zmečekovi, Sarvaš, hovoril, že z Kunsthalle nie je vôbec žiaden problém, že určite ju založia. Tak toto vlastne prichádzalo s každým novým riaditeľom sekcie umenia alebo generálnym riaditeľom. Všetci vlastne vždycky boli veľmi otvorení tomu, aby sa Kunsthalle v Bratislave založila. Vyzeralo to, že nestojí tomu nič v ceste. Keď som sa ale snažil dopátrať nejakými konkrétnymi otázkami, ako si to predstavujú, tak napríklad pri pánovi Sarvašovi som si hneď uvedomil, že to, čo, dajme tomu, pán Zmeček mal veľmi veľa praktických informácií o tom, ako by Kunsthalle mohla vzniknúť, včetne právnych analýz, tak pán Sarvaš, dajme tomu, týmito vecami bol prekvapený, keď sme ho upozornili na tom, čo vlastne v tej zriadeniu Kunsthalle v týchto posledných rokoch stálo. My keď sa stretneme s nejakými ľuďmi na ministerstve kultúry, tak vždycky mám pocit, že oni stoja na našej strane a že skutočne je aj ich nielen profesionálnym, ale aj osobným záujmom nám pomôcť a zabezpečiť to, aby veci fungovali lepšie. A tam si uvedomujem, že vlastne tieto veľké organizácie, Ministerstvo kultúry v tomto prípade pôsobí ako nesmierne byrokratická organizácie, aby ochraňovali svojich zamestnancov, tak vlastne sa tam stráca zodpovednosť, pretože nikto není presne za niečo zodpovedný. Vždycky sa nájde nejaká sekcia ekonomiky alebo podateľňa alebo niekto iný, kto je za niečo zodpovedný. A v tomto zmysle si uvedomujem, že nie je vlastne možné jednoznačne nájsť toho človeka, ktorý sa tej Kunsthalle nevenoval tak, ako mal, alebo možno ktorý niečo zanedbal, alebo možno aspoň nájsť toho, komu by sme sa teraz mohli poďakovať, že na tej Kunsthalle skutočne systematicky najviac pracoval zo všetkých, aj keď teda tie objektívne okolnosti mu to nakoniec neumožnili, pretože dneska podľa mňa nie je možné jednoznačne povedať, prečo Kunsthalle nevznikla. Je možné akurát povedať, že na tom ministerstve sa to nejakým spôsobom z dôvodov objektívnych nepodarilo.